Na tomto videu si ukážeme, ako nastaviť novú IP adresu pre SK-POS pre software SURPRO. Funguje to pre všetky modely prístrojov, takže to môžete použiť pre akýkoľvek GNSS prístroj. Pustíme si SURPRO. Musíte mať prístroj zapnutý, nemusíte byť vonku, môžete byť aj vnútri, ale musí sa tuto pripojiť Bluetooth. A keď budete vnútri, tak túto počet satelitov môžete mať 0 alebo pár satelitov a táto presnosť budete mať horšiu. Ale ten Bluetooth musí byť pripojený. Bez pripojenia Bluetooth na prístroj vám to nebude fungovať. Teraz si tu dáme v menu prístroj, dole je menu prístroj a stlačíme rover RTK alebo aj túto ikonu v tejto hornej lište. To je to isté. Či stlačím toto alebo rover RTK, je to isté. Takže stlačíme rover RTK a ako vidíte, tuto máme ešte starú IP adresu 195.28.70.16. Toto musíme zmeniť, pretože v priebehu krátkej doby táto IP adresa už nebude fungovať. Takže pokiaľ máte tu nastavené dátové spojenie internet mobile, tak musíte tuto dať stop, lebo ináč tu sa nedá nič meniť. Takže dáme stop. Teraz, keď chcete zmeniť len aktuálny profil, tak robí sa to pomocou tejto položky. Pokiaľ tuto využívate aj tieto profily, tuto vpravo hore, toto menu, to si ukážeme neskôr v tomto videu, ako zmeniť aj všetky tieto profily. Ale pokiaľ využívate len tento jeden profil aktívny a nič neprepínate medzi SIM kartou v anténe alebo SIM kartou v tablete alebo mobile, tak to stačí zmeniť tu. Ale odporúčam vám zmeniť aj tieto profily, nech to pre budúcnosť už máte opravené. Takže kliknete si na túto položku a mohli by ste to zmeniť aj priamo túto IP adresu prepísať, ale lepšie je to zmeniť v profile, aby ste to mali už navždy aj v zozname serverov. Takže klikneme na toto menu, tieto 4 čiarky a tuto máte zoznam serverov a nájdete si SK-POS alebo ktorý používate. Takže klikneme SK-POS, editovať. Toto meno môže byť ľubovoľné, to je len váš názov, takže môže sa to volať SK-POS 1, SK-POS 2 alebo nejak ináč, ale môžete si to zmeniť pre všetky tie SK-POS položky. A najdôležitejšie je túto zmeniť IP adresu. Túto starú vymažeme a napíšeme tam novú. Tunak, pokiaľ nemáte písmena, tak tunak pomocou ABC sa prepnete na písmena a napíšete SK-POS bodka. Pokiaľ tu nemáte bodku na klávesici, tak stlačíte túto klávesu 1, 2, 3 a tuto máte bodku. Dáte bodka, dáme znova ABC, GKU, zase dáme 1, 2, 3, dáme bodka, dáme ABC, SK. Takže tuto musíte mať skpos.gku.sk, ideálne všetko malými písmenami. A tuto užívateľ je vaše meno do SKPOS a heslo je vaše heslo do SKPOS. To necháte bez zmeny. Takisto aj IP adresa, tento prístav to je číslo portu, necháte 2101. Všetko necháte ako máte, len tuto do IP adresy nastavíte skpos.gku.sk. Dáte OK a teraz kliknete na ten SK pozriadok a dáte použiť. Tunak už sa vám vyplnia tie vaše hodnoty, IP už je zmenená, dáte OK. A tunak si musíte skontrolovať, že tu musí byť skpos.gku.sk, port servera 2101 a tu je vaše meno a heslo nevidíme. A tieto ostatné veci necháte, jak máte. A dáte použiť. A keď ste správne všetko nastavili, tak tu hore musíte mať fixované a vek 1, 2, 3, to znamená, že
nesmie tam byť vek nejaké buď 0 alebo nejaké veľké číslo. Pokiaľ ste vnútri a tuto počet satelitov máte 0 a tuto nemáte fixované, pretože nemáte dostatok satelitov, tak choďte von a otestujte si, že či vám zafixuje. Keď ste vonku, tak tu na presnosť musíte mať okolo 0,00 nejaké číslo, to znamená pár milimetrov, takisto aj vertikálnu. Počet satelitov by mal byť plus mínus okolo 30 a tu by malo byť fixed a vek, vidíte, 1, 2, 3, tak by to malo preskakovať. Nemal by tam byť vek 0 alebo väčšie. Keď ste toto nastavili, tak aktuálny profil máte nastavený a môžete merať. Vidíte, ja teraz ešte nastavím aj ostatné profily, ktoré v budúcnosti môžete použiť. Takže idem znovu do prístroj Rover RTK. Tunak dám stop, pokiaľ tam není, tak nemusíte dávať stop. A tuto vpravo hore máte vaše predvolené profily, ktoré viete rýchlo použiť. To znamená, kliknem tuto na to menu a môžem, napríklad tuto mám SIM v kontroleri, alebo v tablete, alebo v mobile a tuto mám SIM v anténe, v roveri. Takže tento profil, takisto vidíte, že tuto IP adresa je ešte číslo 195.287016 a tunak takisto. Takže keď si chcem aj tieto profily zmeniť, tie profily slúžia na to, že keď kliknem na ten profil, dám použiť a tu dám znova použiť, tak sa mi nastavia tie hodnoty, ktoré sú v tých profiloch. Takže v prípade, že by som v tomto Rover RTK niečo pokazil, tak môžem dať stop, pokiaľ tu je. Keď není, tak nemusíte dávať. Vybrať profil, kliknúť a použiť ho. Ja teraz si kliknem na ten daný profil a dám detaily. A tuto máme vlastne IP adresu, kliknem na ten riadok a tuto zase, tu by sme tú IP adresu mohli zmeniť, ale predtým sme si už na začiatku tohto videa zmenili vlastne už IP adresu v našom zozname serverov, takže nám stačí kliknúť tuto na toto menu 4 čiarky a tuto už to máme zmenené. Klikneme na to, dáme použiť, dáme OK. Tunak vidíte, že už máme skpostgku.sk IP adresu. Dáme OK. A teraz klikneme použiť. Vyplnia sa nám tieto údaje a dáme použiť. Ale vo vašom prípade, pokiaľ máte profil správne nastavený, tak už použiť nemusíte dať. Môžete ísť do Rover RTK. Tunak dáme stop. Dáte toto menu a keď toto všetko zmeníte, napríklad tu si môžeme zmeniť aj tento druhý profil, takže kliknem na ňo, dám detaily, tu nakliknem na túto IP adresu a tuto máme IP adresu, vidíte, tu máme ešte číslo, tak kliknem tuto na toto menu. Tuto už musíte mať skpost.gku.sk, to sme si nastavili na začiatku videa. Dáte použiť, tu už vidíte, že je skpost.gku.sk v IP adrese, dáte OK a dáte OK. A teraz už je to správne nastavené, tu vidíte, že máte skpost.gku.sk a keď ten profil nechcete používať teraz momentálne, tak iba idete von s pomocou šipky. Pokiaľ by ste ho chceli použiť, tak na neho kliknete, dáte použiť a tuto znova dáte použiť. Ale vy zbytočne nepoužívajte tie profily, ktoré nepoužívate a môžete si vrátiť ten váš predvolený profil. To znamená, ja dám znova Rover RTK a vidíte, keď mám nastavené dátové spojenie prístroj internet, tak nie je tu tlačidlo stop, takže ja rovno môžem ísť do tohto menu a tuto mám SIM kartu alebo používam Wi-Fi v kontroleri alebo v mobile, dám použiť a tu vidíte, že dátové spojenie internet v mobile. Tu máte už tú adresu skpost.gku.sk, tu je meno, heslo.
a dáte použiť. A keď ste správne všetko nastavili, tak tuto by ste mali mať hore fixed, vek 1, 2 a tunak presnosť a tunak počet satelitov okolo 30 a presnosť okolo centimetra alebo menej. Ale musíte byť vonku v teréne. Keď klikneme znovu na rover RTK, tak tunak tieto parametre hore môžu byť nastavené tak, ako sú tu, prípadne ako ich máte. Tu musí byť dátové spojenie internet mobile. Tuto musí byť IP adresa skpost.gku.sk, port servera 2101, užívateľ je vaše meno do skpost, heslo je vaše heslo, pripojovací bod skpostcm32 msm7 alebo skpostcm32. Tunak si ešte môžeme ukázať, že tento pripojovací bod získame pomocou tohoto tlačidla získať a potom klikneme na tento pripojovací bod a tu si môžete vybrať. Buď používate tento CM31, ale teda tento CM32 alebo 32 MSM7, to nechajte ako máte a dáme použiť. Takže to bolo nastavenie aktuálneho profilu pre meranie z skpost alebo aj uložených profilov. Ideálne, keď si zmeníte všetko.